Privítajte spolu so mnou našho ďalšieho rečníka Martina Haboštiaka, človeka veľmi vzdelaného a angažovaného v mnohých veciach ako Bitcoin, súkromie, IT a v poslednej dobe podľa mňa aj veľmi dôležitej témy správneho stravovania sa ako mäsožravca. Prosím vás, veľkým podleskom ho privítajme. Jeho dnešná prednáška sa volá Tvoj počítač nie je tvoj. Týmto mu odozdám slovo. Martin, nech sa ľúbi. Ďakujem. Dúfam, že to počuť. V podstate ďakujem za úvod, bol dobrý. Ešte by som možno k sebe dodal, že vyskytujem sa na sociálnych sieťach pod touto prezývkou a touto ikonkou, aj keď na niektorých vybraných už teraz používam túto. Tí, čo vedia, vedia a možno raz sa dostaneme aj k tomu, že prečo. Ale ono to trochu tá téma aj súvisí. A asi nejakých 16 rokov odhadujem, možno trošku viac, sa venujem Linuxu, alebo teda používam Linux, o ktorom vám chcem niečo dneska povedať. Na začiatku si dajme trošičku teórie, čo také môže spraviť nejaký škodlivý software s vašim počítačom alebo s vami, s vašim životom. Tak akože asi taká prvá vec, čo veľa ľudí napadne, lebo tu máme tak nejak na mysli je súkromie, hej, alebo narušenie súkromia, čiže môže špehovať, môže vám zisťovať, čo si kupujete, aké e-maily si posielate, prípadne vaše intimné správy s partnerkami a partnermi, môže v podstate zistiť o vás veľa vecí, možno nejaké psychologické faktory. A tieto dáta potom útočník môže použiť na všelijaké druhy vydierania alebo nasledujúce nejaké ďalšie útoky, krádeže a podobné veci. Potom samozrejme, ako bitcoinery určite vieme, že škodlivý software môže aj relatívne priamým spôsobom kradnúť. A to tým, že napríklad vás obobnia, aby ste poslali bitcoiny útočníkovi, alebo vám proste priamo prečíta seed. Čo je síce forma špionáže, ale vo výsledku je to relatívne priama krádež. Čiže vám môže ukradnúť bitcoiny, ale aj fiat shitcoiny, keď proste sa prihlasujete do internet bankingu, tak útočník to proste niekam môže presmerovať. A rôzne ďalšie takéto priamejšie veci. Ale potom taká vec, čo si mnoho ľudí podľa mňa neuvedomuje, že akoby taká ďalšia potenciálna hrozba, lebo veľa ľudí hovorí, že ja nemám čo skrývať, ja tu nič super tajné nemám, hej, používam hardwareovú peňaženku, dane platím čestne ako mám a tak ďalej, takže keď mi aj niečo nájdu, tak je to v pohode. Ale je tu ďalšia vec, o ktorej sa moc nevraví, a to je potenciálna nejaká diskreditácia. Hej, že software môže aj vyfabrikovať vo vašom mene nejaké činnosti. Dajme si taký akože hypotetický príklad, že možno niekto z vás má peknú ženu, o ktorú má záujem niekto druhý a dokáže vám vykompromitovať počítač, tak môže vlastne nejakým spôsobom skrz vás vytvoriť falošné dôkazy o tom, že ju podvádzate, hej, a aby sa s vami rozviedla alebo rozišla a teda aby dotyčný mal šancu ju získať, hej. Samozrejme dajú sa robiť aj iné formy, ale v podstate je to vec, ktorá, že keď si sa zamýšľate iba to, že ja nemám čo skrývať, no nie je to len o tom, môže by to byť napríklad aj niečo takéto. A teda ako tí možno z vás, ktorí ste si trošku pozreli tú tému, si vravíte, no ale počkať, že aký to má súvis, že ak Microsoft mi alebo Apple mi nepreberie manželku, hej. Samozrejme má to svoje limity, ale práve tu je celkom zaujímavá tá vec, že keď si uvedomíte, operačný systém dokáže na vašom počítači úplne všetko. Všetko, čo dokážete vy, dokáže operačný systém, hej? Čiže dokonca vlastne dá sa v istom zmysle povedať, že operačný systém toho dokáže viac, lebo pravdepodobne väčšina ľudí nemá až také možno skúsenosti a také možnosti zaobchádzať s ich počítačom, ale ten, kto operačný systém vytvoril, ich má. Takže proste ako náhle operačný systém kompromitovaný, tak celý počítač je v háji. A zároveň si treba uvedomiť, že ten, kto vám ten operačný systém dodáva, tým, že ho dokáže naprogramovať tak, ako chce, čo môže znamenať, že naprogramuje tam zadné dvierka alebo nejakú funkcionalitu, ktorú nechcete. To môže urobiť tiež. Čiže firmy, ktoré vám dodávajú operačný systém, majú plné schopnosti robiť si s vašim počítačom čo len chcú. A zase si poviete, no ale to si nedovolia, hej.
Dobre, fajn, nedovolia si to možno teraz za týchto politicko-spoločenských okolností, ale môže sa situácia zmeniť. Môže prísť nejaká obrovská vojna alebo nejaká vec, ktorá spôsobí, že nie, že by tá firma vám chcela kradnúť niečo alebo podobne, ale môže to byť treba americká vláda, čo nechcel obidve tieto firmy, sú americké, čo akože môj taký argument, čo som mal proste tých asi 16 rokov dozadu, je, že vlastne v istom zmysle americká vláda ovláda celý svet v súčasnosti. Pretože oni, keď proste povedia, prídu s tankami do každej z týchto dvoch firiem, sú len dve, takže je to veľmi ľahké, a povedia, keď tam urobíte backdoor, ktorý sa všetkým ľuďom na počítači dostane a ovládne ich počítače, tak vás tu vystrieľame. Tak oni pekne ten backdoor proste napíšu. A zrazu je celý svet, ako všetky počítače sveta sú pod nadvládou Spojených štátov. A zároveň teda si treba uvedomiť, ako veľmi je ekonomika závislá na počítačoch, na internete a podobne. Akože, keď si predstavíte, že by teda zo sveta zmizli všetky počítače, tak je celý svet proste v háji na totálku, hej. Takže ako podľa mňa Spojené štáty momentálne ovládajú celý svet. A teraz je otázka, že ako z toho von. A riešením je teda open source, ale možno si teraz zase poviete, že dobre, ale to zase programujú nejakí programátori a čo ak ich zase niektorí kompromitujú, alebo oni sú tu zlí. No rozdiel je tam v tom, že programátori sú po celom svete roztrúsení a nie je nejaká jedna vláda, ktorá jedného programátora niekde priškrtí a donúti ho k niečomu. Proste tým, že sa ten software vyvíja častokrát aj spoločne, čiže ich tam viacero, tak sa navzájom na to pozerajú. A keď americká vláda trebárs donúti niekoho v Spojených štátoch, že tu nás si niečo pridaj do kódu, tak niekto v Číne alebo v Rusku sa na to pozerá a vidí, že toto je blbosť. To si tam pridal niečo proste neškodlivé, ja to neakceptujem, napíšem o tom 1 000 000 blogov a všetci o tom budú vedieť. Hej. Čiže takýmto spôsobom funguje open source software a preto je to fundamentálne bezpečnejšie. Možno by som inak ešte podotkol takú jednu vec k tomu, že čo by americká vláda mohla. Všetci bežia Bitcoin full node a tešia sa, že akí sú super suverénni, ale pokiaľ by všetci bežali na Windowse alebo na Apple, tak vlastne Spojené štáty dokážu meniť konsenzové pravidlo alebo zmenia operačný systém tak, aby pod zadkom vlastne tomu používateľovi vymenil implementáciu full node. To sa dá. Takže v podstate na to vôbec, aby Bitcoin samotný mohol fungovať a existovať poriadne, musí dostatočne veľa tých full node dobiť na nejakom Linuxe alebo niečom podobnom. No a teda áno, dostávame sa už k tomu, že Linux, a možno teda si vravíte, že super, kde stiahnem Linux, tak ja vám poviem, že asi skôr nikde, v istom zmysle, pretože Linux samotný je len jadro, je to ako manažér. Hej. Keď dáte manažéra na opustený ostrov a nemá tam koho manažovať, tak je tam manažér na nič. Hej. Manažér potrebuje tých ľudí, ktorých bude manažovať a podobne Linuxové jadro potrebuje nejaké programy, ktoré bude manažovať. A teda, čo sa robieva, je, že sa nedodáva samotné jadro, ale dodáva sa tzv. Distribúcia, čiže balíček jadra plus príslušných programov, ktoré sa používajú teda v počítači. No a keďže každý človek má svoje špecifické potreby a ciele, tak podobne ako je to s inými nástrojmi, napríklad kladivo je na rôzne účely, sú rôzne kladivá, hej, proste jedno má také výhody, ďalšie iné výhody, alebo akýkoľvek iný nástroj, tak aj Linuxových distribúcií je teda viacero. Pardon, toto nie sú vlastne skutočné logá distribúcií, toto sú logá distribúcií. Dôležité je, alebo takže máte možnosť si z nich vybrať. Samozrejme, ľudia to aj trochu neznášajú, hej, ale mne to príde akože dosť choré, že kto príde do obchodu a povie si, že bože, to je strašné, ten kapitalizmus, ja si musím teraz normálne vyberať medzi mesom, banánmi, jablkami, proste zemiakmi, neviem, proste, že ten kapitalizmus je hrozný, prečo je tak strašne voľby, že ja to musím riešiť vôbec, že musím si vyberať, hej. Akože robí toto niekto bežne, ale ľudia takto nadávajú na Linux, hej, akože tiež trošku na zamyslenie. To tí akože neprajníci Linuxoví, hej, majú tento smiešný argument, takže treba si vybrať, ale teda také možno moje odporúčanie na začiatok je fajn to Ubuntu alebo nejaké distribúcie, ktoré z neho vznikli.
Ja osobne používam PopOS, ktorý tiež vznikol z Ubuntu. To sú také pre začiatočníkov a potom sa dá s tým hrať a dá sa ísť ďalej, hej. Debian používam na veľa vecí, takže tak. Teda tento PopOS používam na tomto prenosnom počítači, mám ešte pracovný, kde používam niečo iné, možno sa k tomu dostaneme, ak vyjde čas. No a možno si ešte niektorí vravíte, že dobre, ale to sa týka iba desktopov, že čo mobily? Tak na mobil máme Android, ktorý bohužiaľ štandardne, ako ho má každý človek v mobile, veľmi open source nie je. Že sú tam tie časti, ktoré sú open source, ale sú tam časti, ktoré nie sú. A pokiaľ to niekto chce riešiť, tak je tu možnosť tzv. Graphene OS, ktorý si proste prepalíte mobily. Teraz som počul, že je nejaká nová regulácia, že sa to už v Európe nebude dať robiť, takže prepalujte, kým môžete. Teda ona že vraj je už platná, ale stále sa niektoré dajú, takže riešte to, kým môžete. Každopádne o tomto táto prednáška nebude, lebo chcem riešiť desktopový operačný systém. A teda sa dostaňme k takému strašiaku, že keď sa porozprávate s niekým, kto možno o Linuxe niečo počul a budete sa baviť, že by ste možno vyskúšali Linux, alebo že by mohol vyskúšať Linux, tak vám povie, pre Boha, veď tam musíte používať príkazový riadok. Hej. A ja by som vám teraz mohol ukazovať tuto, hej, na tomto počítači všetky krásne menúčka, kde všade mám GUIDka a tvrdiť, že príkazový riadok používať netreba, alebo niečo podobné, hej, a jasne dajú sa tu inštalovať apky. Dá sa to používať bez príkazového riadku do veľkej miery, ale viete, čo vám poviem? Kašlite na nich. Pretože kto z vás nevie čítať? Nikto. Kto z vás nevie písať? Kto z vás nevie vyhľadávať na internete? A kto z vás nevie kopírovať a prilepiť? No vidíte, každý z vás vie používať príkazový riadok automaticky. Ak viete všetky tieto veci, tak ho viete používať. Je to proste iba, že si s niekým píšete. A aby som vám to predviedol, tak si to ukážeme. Tí, čo tu máte počítače, tu je taká fajnová stránočka, kde si môžete založiť svoj Linuxový server a robí to Bitcoiner, kde môžete zaplatiť bitcoinami, ale dokonca ja tu mám zľavové kódy, alebo teda skôr, že darčekové kupóny by sa to dalo nazvať, kde dostanete mesiac zadarmo na takýto virtuálny server. A teda poprosím asistenta, aby vám rozdal kódy tým, ktorí chcú. Asi možno zdvihnite ruky, alebo tak. A teda môžete dostať kód, aby ste si to proste na skúšku vyskúšali. Je to veľmi fajn služba, robí to veľmi reputovaný človek, takže je to výhoda. Prípadne samozrejme aj tí, čo nemáte počítač, tak ten kód môžete využiť doma. Čiže ak si to budete buď pamätať, alebo si pozriete prednášku zo záznamu, tak je tam stále tá možnosť, takže nezúfajte, ale teda zatiaľ prioritne vyriešime tých, čo tu počítače majú samozrejme. Na tej službe sa treba samozrejme zaregistrovať, ale jediné, čo to reálne vyžaduje, je e-mailová adresa a heslo. S tým, že tá e-mailová adresa by mala byť funkčná a nejaká, ktorú používate, lebo tam chodí notifikácia, keď zabudnete zaplatiť, alebo keď sa niečo zle deje. Nejak to nikdy nespamuje, nikdy som nemal problém so spamom. Skôr bol ten opačný problém, že legitímny e-mail mi nedošiel, lebo skončil omylom v spame. Ale fakt iba akože také notifikácie mi prišli, že treba zaplatiť, takže nemusíte sa obávať, že vám príde niečo menej dôležité ako to, že treba zaplatiť. A samozrejme platí sa tam cez Lightning Network. No a potom, keď budete zaregistrovaní, tak tu sa zadáva, musíte sa tam kliknúť, tam je potom také tlačidlo, že pridať službu. Aha, počkaj, ja som tu trošku domiešal teda slajdy. OK, musíme začať tak trošku možno od začiatku, nie s týmto, tento slide mal ísť neskôr. Toto budeme potrebovať, pretože tá služba používa verejné súkromné kľúče na prihlasovanie z bezpečnostných dôvodov, čo je oveľa lepšie ako nejaké heslá. Keď už sa prihlasujete do svojho vlastného servera, budete si musieť vytvoriť vlastný. Čiže vy, čo máte tu počítače a chcete si to vyskúšať, tak počkať, prečo? Prečo je... Aha, jasné. Dobre, no? Je to net? Aha,
Pardon, dobre vedieť. Neviem, prečo som tam napísal kom, keď je to Nedlen. Ale máš pravdu, ja si to pamätám, že to je Nedlen, som tam z nejakého dôvodu napísal kom. Výborne. Čo budete potrebovať? Na Windowse si budete musieť otvoriť príkazový riadok Windowsovi. Áno, aj Windows má príkazový riadok, čo nechcel. A je to tak, že stlačíte ponuku štát a napíšete tam cmd. Inak funguje to iba od nejakej verzie 10 Windowsu, takže kto má nižšiu, dúfam, že nikto, tak vlastne asi to tak ľahko nepôjde. Sú možnosti, ako si tam nainštalovať treťostranný program, ale je to trošku baberačka na dlhšie, takže... Dobre, tí, čo to chcete skúšať tu a teraz, prosím, zdvihnite ruky teraz. Dobre. A máte teda otvorený príkazový riadok? Vo Windowse, dobre, tak teraz budete potrebovať si vygenerovať kľúč. Ak ste to náhodou niekedy robili, tak už to nemusíte, ale teda týmto príkazom sa dá vygenerovať súkromný kľúč. No a teda vlastne mal by som začať s tým príkazovým riadkom vlastne už od Windows, to mi nenapadlo vôbec. Treba to tam vyťukať do toho príkazového riadku a stlačiť Enter a ono vám to sa to spýta na nejaké heslo. Ak máte zašifrovaný počítač, tak to nie je super dôležité ho zadávať. A nejaké ďalšie veci. Všetko sa dá potvrdiť Enterom, že iba stačí stlačiť Enter a netreba tam teoreticky nič písať. Vlastne teoreticky okrem toho hesla, ak ho tam chcete mať navyše. Pokiaľ máte zašifrovaný počítač, tak si myslím, že vám to nejak super zásadne nepomôže, ale ako pre dobrý pocit kľudne. Dobre, poprosím, ak to máte hotové, zdvihnite ruky. Dobre, myslím, že je to v pohode. No a následne si otvorte, môžete nám zadať tento príkaz, ktorý vám rovno otvorí Notepad a ten budete musieť si skopírovať, ten obsah toho. Pozor, to .pub musíte tam dať, ak zabudnete dať do .pub, tak vám to otvorí súkromný kľúč, čo teda rozhodne nechcete dávať niekam na nejakú stránku. A teda do tej stránka Host for Coins má niekde v rozhraní, nepamätám si kde, kľudne k vám dobehnem, ak to bude potrebné, by malo mať možnosť pridať si svoj verejný kľúč a ten tam treba skopírovať. Máte skopírované? Či ešte nie? Prípadne zdvihnite ruku, ak chcete, aby som k vám prišiel. Inak akože sú možnosti aj ako to robiť z mobilu, ale to už je trošku taká sebatyranizácia, ktorú ja síce robím ale iba zriedkavo, no, akože keď musím. V podstate nemyslím si, že tam má nejaký filter, ale tam je presne to, že treba, aby ten e-mail chodil, lebo proste príliš do notifikácie. Ale akože jasné, ako neriešia, že by to musel byť nejaký Gmail alebo čo. Je to proste totálny privacy človek, hej, čo to robí, takže proste on to tam má fakt iba z nutnosti, lebo pre účely toho tam nejaký e-mail byť musí, ale kto vie, možno raz tam pridá Nostr, keď sa bude veľmi nudiť, hej, akože je to taký typ. Že stále platí, že tým, že je to cudzí server, tak je to na dôvode v neho, keď tam sú akékoľvek súkromné dáta, ale ak mám niekomu veriť, tak najskôr asi jemu, čo sa toho týka. Je to tu, dobre. Ešte tie SSH kľúče treba pridať, to si už ste... Počkaj, to je... To bude v nejakých nastaveniach. Nesmieš tam dávať private. Public. Kde sa to dáva? Skús do settings. A skús znižšie niekde. Jo, tuto. Dobre, tak sme vyriešili, že kde sa presne zadáva ten kľúč. Tak vhodnom pre tých, čo si to chcú buď zapamätať, alebo tak, že v hodnom riadku na tej stránke je tlačidlo settings a potom, keď zoskrolujete nižšie, je tam taký veľký nápis Your SSH Public Keys a pridať nový kľúč. Treba tam skopírovať do toho veľkého poľa SSH key, treba skopírovať ten verejný kľúč, hej, verejný, pozor na to.
čiže ten, čo končí na .pub. V tom notepade je, ale musíš dať aj to .pub. Zavri ten privátny zavri. Hej, kľudne si, daj si tam .pub. Hej, on je krátky, schválne som vám dal ten typ ed blablabla, aby to nebolo dlhé, jak ctrl A, ctrl C kľudne. Hej. Čítanie ctrl C, bože, shift insert, tuším, či ctrl insert? Ctrl insert je na kopírovanie z príkazového riadku. Hej, pozor, v príkazovom riadku sa nepoužíva ctrl C na kopírovanie. A daj si tomu nejaké meno, napríklad hlavný kľúč alebo niečo na ten štýl, hej, si dávam ja teda. No a teraz si môžeš ísť kliknúť na Buy Services, keď si dáš Home. Buy New Service. No a do toho hodného riadku zadaj ten promokód. Ešte treba nejaký promokód? No ešte, mohol by ich byť dokopy 60, hej, takže nemusíte sa bať. Ale teda samozrejme prioritu majú tí, čo majú tu na počítač so sebou, aby si to mohli vyskúšať. Potom všetci ostatní. Plus dotyčný vravel, že teda pokiaľ ako môže sa stať, že reálne sa momentálne naraz bude dať spustiť iba 25 serverov, hej, čiže pokiaľ si to postupne vyskúšate, že keď budete doma a tak by to malo byť v pohode, len teraz keby, že to naraz všetci pustia, tak asi iba max 25. Pridané, malo by ti ukázať, že hej, dobre. No a vlastne teraz, tuším, som to dal na tú onu, inak na Apple je to jen príkaz taký, skoro taký istý, akurát, že namiesto toho je open. A tiež treba nájsť príkazový riadok niekde v aplikáciách. Niekedy sa to volá terminál, niekedy príkazový riadok, niekedy emulátor príkazového riadka, emulátor terminálu a takéto srandy, takže niekedy je to problém sa vysomáriť. Ale niečo, o čom som vravel pred chvíľou? Toto, už viem, tento slide bol presne ten preskočený, teda prekrútený. Tuto je podstatné, že ktorú vec si vybrať, ktorý typ serveru, lebo je tam veľa. On povedal, že momentálne by mali byť dostupné tie, čo sú podtržník 3, ZRH, čiže napríklad tento. A je tu operačný systém, ktorý si treba vybrať a pokiaľ chcete vyskúšať môj projekt kryptoanarchistický Debian repozitár, tak si tam musíte dať Debian 11. V opačnom prípade, ak ho vôbec nechcete skúšať a neplánujete a nikdy ho nechcete skúšať, tak si tam dajte, čo len chcete. Hej. Ale akože, ak chcete môj projektík vyskúšať, tak určite tú Debian 11 tam nastavte. Tu si dajte ten svoj SSH kľúč, ktorý potrebujete a ktorý tam máte. A on by sa vám tam mal predvyplniť, takže to je v pohode. Že dôležité, že toto tu konkrétne je to vlastne nastavené tak, aby sa tá cena zmestila do toho, čo má ten darčekový kód. Podarilo sa to? Dobre. Aha, jasné. Aha. To musí to byť rovnaká, ale akože s M3. Ale počkať, to je... Aha, pardon, tak to sa ospravedlňujem, že som to takto domotal. Dobre, že vravíš. Dobre. Teraz zase naspäť do príkazového riadku. A treba tam napísať toto, a kde zavináč host získate práve na tej stránke, by vám mal ukázať buď IP adresu, alebo nejaký názov. Hej. Ja som mal kedysi taký server sa tvoril, že squidgy.marshall .hostforcoins.net, hej, že niečo také. Ten server už neexistuje, neskúšajte sa mi tam pripojiť.
vlastne niečo také by ste mohli vidieť, ale môže sa stať, že práve tento záznam, že ktoré je to meno, môže to dlho trvať, takže asi tá IP adresa bude momentálne lepší nápad. Podarilo sa? Completed success, ale to je prepare. Rozmýšľam, že či... Totiž tam je ešte nejaká taká vec, že ten prevádzkovateľ tam robí niekedy ručné schválenia a nie som si istý, či to má teraz aktívne, alebo nie, že či to robí ručne alebo automaticky. Môžem mu keď tak ešte napísať. Snaď... ale ako, skús to prosím ťa ešte raz, že či náhodou sa tam nestal nejaký ten, že... vieš, akože... Už je? Dobre. Super. Dobre, je tam otázka, že či akceptujete fingerprint servera. Bohužiaľ, mi nenapadla taká vec, že by som vám zobral ja svoj fingerprint servera, ktorý som ja videl na overenie, takže asi nemáme veľmi inú možnosť, ako to akceptovať. A našťastie tým, že sa používajú aj tie SSH kľúče a že toto je len demo, tak nehrozí nejaký zásadný bezpečnostný problém. Akože fakt, že proste neapojdujte si tam citlivé dáta a je to v pohode, hej. Dobre, vybavené, pripojené, všetko je v pohode? Dobre. Poďme sa pozrieť teda na to, ako sa používa príkazový riadok. Teraz je slide prázdny, pretože vám to ukážem nejak tak viac fyzicky. Ale musím ešte zistiť, jak sa tu nastaví veľkosť. Tak si ukážeme, ako sa píše s počítačom, a tým nemyslím ChatGPT, a ako ukážeme, že príkazový riadok vyžaduje iba čítanie, písanie a ďalšie podobné činnosti. Mám tu nejaký zoznam vecí, ktoré by som vám o tom chcel povedať. Prvá vec je, že tu máme niečo, čo sa volá tzv. Prompt. Nemá to nejak súvis s tým, čo píšete do ChatGPT. Respektíve dá sa to povedať, že tu počítač promptuje vás, hej. Čiže to je tu na nejaký kúsok textu, ktorý asi teraz veľmi nebudeme rozoberať, čo znamená. Ale čo je dôležité je, že keď ho tu vidíte a tu vám bliká kurzor, tak to znamená, že môžete písať príkazy. Vyskúšajme si rovno prvý príkaz echo. Napíšeme takto echo a nejaký argument napríklad ahoj. A keď ho spustíme, tak nám iba napíše to, čo sme napísané. Volá sa to ozvena, čiže len opakuje, na čo je to dobré, niekedy na rôzne blbostičky, ale teda teraz je to dobré na demo samozrejme. Čiže vyskúšajte si, že napíšete príkaz, dáte mu tzv. Parameter, čiže vždy za príkaz sa dáva medzera a potom sa niečo píše podľa toho, čo je to za príkaz, aké sú okolnosti a čo s tým zamýšľame a on potom niečo spraví. A on môže vypisovať na obrazovku, ale keď teda skončí svoju činnosť, tak vlastne zobrazí znovu ten prompt. Hej? Čiže tu je taký trik, že môžete použiť šipku hore a tým sa vrátite k tomu príkazu, čo ste napísali naposledy, môžete ho editovať a spustiť ho znovu. Hej? Čiže môžem ho spustiť znovu. Prípadne môžem napríklad vyskúšať, čo sa stane, keď mu tam nič nedám. Tak dá sa povedať, že vypíše nič, hej? Alebo teda v tomto prípade je to prázdny riadok. Čiže to je tak akože nejaké príklady, ako sa to trochu používa, ale chcem vám ešte ukázať takú vec, že keď tu dáme napríklad sleep, čo znamená, akože spí, že neznamená, že váš počítač odsúpita do postele, ale proste, že proste na chvíľu ten príkaz robí nič. A dajme mu tam napríklad, že dajme 5 sekúnd, hej. Tak 5 sekúnd on teraz akože niečo robí, ale v skutočnosti nič, hej, ale tvárime sa, že niečo robí a potom skončí, že znovu napíše ten prompt. Hej, čiže môže sa stať, keď sú príkazy napríklad, že si necháte prehľadávať celý obsah disku alebo nejaké podobné hauze, tak to proste môže trvať nejakú dobu a počas tej doby vidíte, hej, že ten prompt tam nie je a podľa toho viete, že ešte to nie je hotové. Až na konci, keď to skončí, tak uvidíte. Pokiaľ by ste sa poplietli a dáte tam proste absurdnú hodnotu alebo proste príkaz trvá šelene dlho a sa vám to nejak nezdá, tak ho môžete predčasne zabiť a to tým, že stlačíte ctrl-c. Preto som vravel, že ctrl-c v príkazovom riadku neslúži na kopírovanie. Takže to
To sú také základné veci a potom ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorá vás dostane k tomu, že naozaj že stačí vedieť čítať, je, že existujú tzv. Manuálové stránky a tie sa robia tak, že keď mám nejaký príkaz, o ktorom chcem niečo vedieť, tak napíšem man ako manuál, nie je to man ako muž, príkaz woman neexistuje. A teda napríklad si tam môžem dať ten sleep, hej, čiže dám si man medzera a názov toho príkazu iného, o ktorom chcem niečo dozvedieť. Hej. No a tu mi napíše ako vysvetlenie, ako sa to volá, čo to robí, nejaký krátky ten. Potom tu ukazujú, že ako sa to používa. Dá sa tu nejaké číslo a za to nejaká prípona, prípadne sa dá nejaká možnosť. Tu napíše, že čo to robí, aké sú tie možnosti, ktoré sa tam dajú zadať. A potom... to je zaujímavé. Nevidím tu ten sufix, ale možno je to tým, že... Aha, tu je. Tuto. Hej, čiže treba to čítať, no vidíte, keď nečítam, tak ako to dopadá. Tu je napríklad napísané, že keď chcete dať na miesto sekúnd, minúty, že nechcete proste vypočítať, že koľko je 1 hodina a 60x60 a nechcete napísať 1600, tak môžete tam písať buď 60M, alebo 1H, tu asi bude tiež, áno, takže napíšete 1H a vybavené. Takže aj to je možnosť. A to je akože taký príklad, ako ten slib nie je nejaký super užitočný, pokiaľ si nerobíte nejakú vyslovnú automatizáciu nejakého prehľadania alebo niečo podobného, ale je to skôr príklad, ako sa používa tá manuálová stránka. A vlastne šípkami sa potom pohybujem hore-dole a dôležitá informácia, vypína sa to stlačením Q. Ja som to vypol, celý manuál zmizol a takto. Potom niektoré príkazy nemajú svoju manuálovú stránku, ale majú help. To znamená, že treba napíšem, neviem, že či Echo má, nechce sa mi to zisťovať, ale napíšem takto, že keď zadám dve pomočky help, tak toto je tá potvora, čo je, to má tuším naopak. Akože on má asi manuálnu stránku, sa mi zdá, hej, má. Ale môžem dať... Hej, to som akože... Len som chcel ukázať zase, že iný príkaz, hej, ale dobre, to je jedno. V podstate, keď zadám takto nejaký príkaz a dve pomočky help, tak teda spravidla skoro každý príkaz toto podporuje, že vám to napíše rovno tu, len to sa treba skrodovať potom klasicky v príkazovom riadku. Hej, že je to trošku iný systém, kde už to nemá taký pekný formát, ale stále sa to dá použiť a potom si možno ukážeme nejaký ďalší trik, čo s tým spraviť. Dobre, potom je tu ešte taká halúz, ale myslím, že to pôjde. Keď napríklad napíšem SLE a nechce sa mi stlačať ďalšie dva klávesy Apple, tak môžem stlačiť tabulátor a on, keď je ten príkaz jednoznačný, že žiaden iný neexistuje, tak vám dopíše ten zvyšok. Hej. A samozrejme, keď sa vám to nezdá, že napísal blbosť, tak viete, že taký príkaz ani iný nie je a že robíte niečo zle, ale on nám to dopíše. Hej. A obzvlášť, že je to veľmi príjemné pre nejaké, že funguje to inak aj pre cesty, hej, keď máte súbory a podobne. Ale niekedy si proste nepamätá ani úplne presne, ako sa to vyslovuje to slovo, tak napíšete prvých pár písmenok, ak si ich pamätáte a to zafunguje. Prípadne proste fakt to vie šetriť čas, že ja som zvyknutý proste stlačať ten tab pomaly každý znak skoro, hej. Hej, to mi inak ešte pripomínalo taký vtip, že bolo také gifko, že proste týpek stláča šípku hore strašne dlho a potom tam nájde nasledujúci príkaz, ktorý, nie je to úplne v zozname nasledujúci, ale môžeme si ho dať, že iba takýto príkaz, že LS, hej, že stláča akože 5 minút a potom niečo nájde. Aha, trošku som nedomyslel to, že tu mám vlastne svoj počítač a bude vás tom pliesť. Dobre, vymyslíme. Dobre. Čo máme ďalšie na zozname? Dobre, vyskúšame si teraz taký príkaz, že touch. Dáte si tam nejaký názov. Vytvorí to nejaký súbor s daným názvom, takže napríklad test.
A tento príkaz zdanlivo robí nič, hej, ako on nič nevypisuje, lebo nepotrebuje nič vypisovať. Niektoré príkazy niečo vypisujú, niektoré nie, proste podľa toho, že či to treba, alebo netreba. A tento príkaz sa dá použiť aj na všelijaké iné finty, ale štandardne najčastejšie sa asi používa na to, že treba vytvoriť prázdny súbod len tak, pretože aby existoval. A následne my si môžeme pozrieť zoznam súbodov, ktoré máme príkazom ls, hej. Čiže ten príkaz ls vypisoval, že aké súbody, takže predtým ste videli, že som tam mal nejaké súbody osobné, ale teraz vlastne ls vypíše v zozname ten príkaz, ten súbod test, ktorý sme vytvorili tu na, hej. Keď dáme napríklad test 2, hej, tak tu budú obidva. Hej, a on ich píše za seba, alebo niekedy pod seba, podľa okolností. Tiež má všelijaké možnosti, hej, že keď mu napríklad dáme pomočka L, tak okrem názvu súbodu vypíše ďalšie údaje, že kedy bol vytvorený, kto ho vytvoril a blablabla, hej. To je len tak, aby ste videli, že tie príkazy rôzne mávajú rôzne nejaké ďalšie voľby a tak nebudeme sa akože úplne že zaoberať tým, že aké všetky príkazy existujú a memorovať sa ich, lebo vždy všetko vygooglite, to je proste jednoduché. Čo je skôr podstatné, je nejak pochopiť ten koncept, jak sa s tým robí, hej. A potom je ešte taká vec, že keď nejaký príkaz niečo vyrobí nejaký výstup a chcete si ho uložiť do súboru, tak si môžete použiť takúto fintu. No a tu napíšeme názov súboru, teraz dám test 3 napríklad. A teraz tu je dôležité upozorniť, že to prepíše kompletne celý obsah toho súboru. Čiže ak ste tam niečo mali, tak všetko, čo tam bolo predtým, je fuč. A môžeme si pozrieť teraz momentálne jeho obsah. A jednoduchý príkaz, ktorým sa to dá robiť, je cat. Nie je to mačka, je to skrátka concatenate. Nepýtajte sa ma, kto vymýšľa tie smiešné názvy. Veľa z nich je veľmi divných. No a teraz vlastne nám zobrazilo obsah toho súboru, hej. Dá sa ešte robiť taká vec, že keď nechcete ho prepísať, ale chcete dať na koniec, tak sa dajú dať dve tieto šipočky. A keď ho teraz spravím, tak dá nový riadok, hej, ako na ten súbor. Teda respektíve to je tak, že ten predtým mal ešte koniec riadku v sebe, takže vlastne vytvoril nám nový. A to je celkom užitočné, hej, že napríklad existuje príkaz na stiahnutie niečo z internetu, potom môžete to prefiltrovať nejak a tak ďalej. A potom si to môžete na konci uložiť napríklad, hej. A vlastne ďalšia taká možnosť, že keď máte teda ten súbor strašne dlhý a chcete ho vidieť tak podobne ako s tým manuálom, tak môžete použiť les. Les je príkaz, ktorý sa volá les pretože dokáže toho viac ako príkaz more. Zase nepýtajte sa ma, kto si myslí, že vymyslel geniálnu vec. Hej? A zase kvečkom sa to vypne. Hej? Čiže vlastne ten les a to, čo ten man robí, je vlastne tá istá vec, hej, akoby. Takže ho tiež kvečkom vypínate. A potom, ako chcem vám ukázať taký cool príkaz, jeden z mojich, to je to vlastne asi by som povedal môj obľúbený, je grep. A nie je to žiadne ovocie. A môžeme si dať niečo, napríklad, no on vlastne berie ako parameter, on tam má rôzne ďalšie voľby a môžete mu meniť jeho chovanie celkom drsne, ale základná vec je, že jeden z parametrov je že niečo, čo vyhľadáva v tom texte. Čiže keď napíšeme teraz tu môžeme písať, a teda báz, hej. A až keď napíšeme buď priamo do slova, alebo môže aj začínať, hej. Napríklad tak on urobí to, že vlastne vypíše na výstup tú vec, ktorá je tu na. Teda ten celý riadok, ktorý obsahuje niečo, čo je tu. Je tam ešte taký háčik, na ktorý si dať pozor, že špeciálne znaky niečo špeciálne znamenajú. Napríklad bodka znamená akýkoľvek znak, hej. Napríklad
Môžeme spraviť takú vec. Jo, a keď končím, môžem teraz stlačiť Ctrl+C, čím ho na silu zabijem, ale môžem stlačiť aj Ctrl+D, čím mu poviem, že už som skončil s písaním, proste to je nejaké akože korektné ukončenie. Keď on odo mňa čakal, že mu mám niečo písať, tak Ctrl+D ukončí písanie. A vlastne, čo by som mohol spraviť, napríklad, že môžeme spraviť takúto vec. Je taká magická finta, ako môžeme povedať, že prvé písmeno môže byť buď veľké alebo malé. Toto je akože samostatná téma na prednášku, bol som raz na takej, hej, takže, ale čo je podstatné, čo chcem ukázať, je, že to napríklad dokáže robiť také veci, že prestane záležať na veľkosti písmen, hej, lebo napríklad keď dám ten predtým, tak teraz ho nevypíše, hej. A to je skôr tak akože príklad, no ale ako na čo je to teraz dobré, a to je práve dobré na to, že čo keď chcem nájsť treba všetky súbory, čo niečo v sebe obsahujú, hej, napríklad chcem nájsť, no a tu je tá finta najväčšia, že keď máte nejaký prvý príkaz, tak vy môžete spraviť to, že namiesto toho, aby ten výstup išiel vám na obrazovku, tak vy ho pošlete ako vstup do ďalšieho. Čiže ten LS vypisuje niečo, ale nie vám, ale tomu grepu a grep ho číta, ako keby ste vy to písali. A tým pádom vyfiltrujete ten obsah. Napríklad, keď pustím teraz toto, tak tu nie je žiaden súbor, čo sa volá Bitcoin. Ale keď vytvorím nejaký nový súbor, jo, inak ešte, keby ste potrebovali písať medzery a podobne, tak sa to dá s apostrofmi, ale ako na názvy súborov to moc neodporúčam, jelko to vždy je strašná oštara. Tak vlastne, teraz ja som predtým vytvoril, hej, keď si pozrieme zoznam súborov, tak som vytvoril súbor Bitcoin je cool. Jo, ale ešte je tam taká vec, že LS, keď ho posielate takto do nejakého iného programu, automaticky zmení svoj formát, že píše každý súbor na osobitný riadok. A možno, dá sa to pekne ukázať na tomto inak. Hej, že vlastne on vidí, že ho posielam niekam, tak to zmení, hej, že ich zobrazuje už takto. Ale v tomto prípade ho číta ten grep a vypisuje nám iba to, čo tam je. No a čo je brutálne, je, že takto dokážete na seba naskladať veľa rôznych príkazov a urobiť niečo mocné, niečo mocnejšie, ako dokáže klasický Windowsák s GUIDkom, hej? Lebo vlastne vy máte zrazu nejaké Lego, ktoré za vás môže vykonávať robotu. Ešte taký pekný príkaz, taká historka. Raz som takto dostal nejakú linku, kde bol zoznam, kde bol vlastne nejaká stránka, kde boli fotky nejaké od niekiaľ. A každá fotka sa načítala príliš dlho na to, aby sa mi tam chcelo čakať, že kedy sa to načíta, ale zároveň príliš krátko na to, aby som medzi tým šiel na kávu alebo niečo podobné. Takže samozrejme logická vec je, že treba to stiahnuť, ale nebudem proste chodiť po tej stránke, ak pravým klikáte na každý obrázok. Takže som si napísal taký kratučký kódik, ktorý vyzeral zhruba nejak takto. To bolo nejakých 300 fotiek, hej, čo si pamätám zhruba. A napríklad príkazom VGC sa niečo sťahuje, hej, čiže niečo.com lomeno blablabla a to boli vlastne tie súbory všetky, ja som si všimol, že tie fotky boli pomenované, že niečo.jpg, ale s číslom, hej, čiže tu bolo, že to číslo a namiesto toho čísla ja som napísal $i. Teda tak to fungovať nebude, lebo som to poprietol. Samozrejme, keby to bolo možno správnejšia forma toho, je takto. A čiže to znamená, že on tu vyplňa niečo. Hej. A akože to je taký príklad niečoho, čo sa s tým dá. Že teraz mu hovorím, že vezmi všetky čísla od 1 do 300 a spust tento príkaz proste s každým a pritom tu na vyplň to číslo, hej, ktoré dávam. Teraz, keď to spustím, tak... zabudol som tú slovičko do. Je to trošku agresívne na to, že čo tam píšeme.
Ale je to proste vec, ktorá sa dá vždy vygoogliť, vychat-GPT-ovať a podobne, hej. Teraz ma samozrejme posiela do haja, lebo proste tá stránka asi neexistuje, alebo skôr nebeží, hej, lebo je to vymyslený príklad, ale pointa je, že to proste skúša, hej. A všetkých tých 300 fotiek som stiahol, medzi tým, samozrejme to trvalo už dlho, lebo to boli všetky fotky, medzi tým som si šiel robiť niečo iné, potom som sa neskôr vrátil a pozrel som si ich rýchlo doma z disku kľudne, hej. Čiže to je vec, čo sa s tým dá robiť. A keďže nám zostalo ešte trošičku času, tak vám ešte poradím takú vec, že toto je skôr taká ukážka, ochutnávka, že pozrite, dokáže s Linuxom robiť každý, hej, je to fakt, že je písanie, čítanie. Toto už je pokročilá vec, nemusíte vôbec robiť takéto pokročilé veci. To je len možnosť navyše, ktorú vám Linux dáva, ktorú v inom operačnom systéme ťažko nájdete v takej kvalite. To je akože ešte na Macu to ide aj, ale vo Windowse už vôbec nie. A teda môžete si tým urýchliť život, ak do toho trošku zainvestujete. Je to ako proste urobiť si nejaký pilotný preukaz, proste síce trvá dlho a je to drahé vyrobiť si pilotný preukaz a naučiť sa lietať, ale potom, keď lietate, tak idete proste násobne rýchlejšie ako auto, hej, alebo ako už vôbec ako chôdza, hej. Čiže niekomu sa to oplatí, niekomu nie. Nehovorím teda, že každému sa to oplatí, že každý to musí robiť, ale tí, ktorí sa zdá, že by sa vám to mohlo oplatiť, tak možno sa do toho pozrieť. Ale možno namiesto toho klasického Linuxového by ste mohli ešte vyskúšať Nushell. Aha, počkaj, teraz ja som sa vlastne... Alebo vám ho rovno ukážem. Idem vám ho rovno ukázať. Je ešte taká vecička, čo sa volá Nushell a tam je ten jazyk veľmi podobný, ale trošku upravený tak, aby sa ešte ľahšie s tým pracovalo. A v podstate on, okrem toho, že keď ho spustíte, tak vám dá nejaké ďalšie srandičky, tak je tu taká cool vec, že on pracuje nie akoby s textom, hej, lebo tento predtým, čo sa volá Bash, a on pracuje prakticky iba s textom. Každý program produkuje iba text a ďalší produkuje iba text. Ale tento dokáže všeličo, hej, čiže ja keď mu dám ls napríklad, tak on mi napíše zoznam súborov tak, že každý je nejaká štruktúrovaná položka. A ja môžem robiť veci, že napríklad ja s tým pracujem nie ako s textom, že teraz kde je aké písmenko, ale s tým, že čo sú tie dáta ako skutočné, aký je akože význam toho. Že napríklad ja môžem povedať, že ma zaujíma iba povedzme veľkosť, hej? Tak si dám a teraz on urobí to, že ostatné stupce vyhodí a vypluje mi iba tento, hej. Alebo dokonca môžem filtrovať na základe toho a podobne, hej. Čiže to je jedna taká vec, že ak chcete sa tomuto venovať vyslovene až takto, že spracovať nejaké dáta, tak je toto podľa mňa tiež hodné a volá sa to Nushell, N-U-S-H-E-L-L. Mal by som fakt prehodiť. No, to je ikonka, hej, je tu na stránke Nushell SH. Takže ak sa k tomu niekto chce venovať, tak toto. Poslednú vec som vám nestihol povedať, ale pokiaľ to beriete so bezpečnosťou a Linuxom vážne, tak si možno ma zastavte a spýtajte sa ma na túto krásnu vec. Volá sa to Qubes operačný systém, ktorý používal na svojom hlavnom pracovnom počítači. Takže tak skončili sme, že 20 sekúnd pred koncom, tak... Ďakujem.